Aká tu bola atmosféra v sobotu na Žarnovickom plochodrážnom štadióne, vždy keď sa objavil na dráhe ich miláčik. Jeho meno poznajú aj malé deti. Fandím Maťovi. Maťovi Vaculíkovi? Áno. Martinovi Vaculíkovi. Vaculíkovi. Maťo sa v sobotu na dráhe objavoval s tými najlepšími v tomto športe, veď išlo o veľa. Jazdila sa kvalifikácia na majstrovstvá sveta do Grand Prix. Od nás postupujú štyria najlepší do Grand Prix Challenge v Glasgowe. Takéto kola ako v Žarnovici sa uskutočnili ešte tri, dve v Maďarsku. Tam vlastne sa nahradzovalo ukrajinské Rivne, kde sa momentálne nedá jazdiť, a jedno v nemeckom Abensbergu. No a z každého kola teda štyria najlepší do škótskeho Glasgowa. Skadial traja najlepší postupia do budúcoročného seriálu Grand Prix. 16 jazdcov plus jeden náhradník Jakub Valkovič, ktorý si ale nezajazdil, sa snažili dostať do najlepšej štvorky. Diváci videli vyrovnané preteky bez pádov. Milo prekvapili aj Luke Baker z USA, prekvapili Jensen, ale jednoducho sú to špičkoví pretekári, no, tak jeden má svoj deň, druhý nemá svoj deň, takže ja si myslím, že diváci videli pekné preteky, pekné súboje a vyrovnané teda hlavne. A Maťo očividne mal svoj deň. Vo všetkých svojich jazdách končil ako prvý, len v 19. jazde sa mu nepodarilo predbehnúť Angličana Bewleyho, aj keď v jednom momente to už vyzeralo sľubne. Ako pre mňa to nebol až taký problém, že som bol druhý, ale o to viac ma teší to, že sme dali peknú jazdu a aspoň fanúšikom sa to mohlo páčiť. Maťo teda v celých pretekoch stratil len jeden bod a tomu stačilo na úplné víťazstvo. So 14 bodmi sa postavil na najvyšší stupienok. Vidieť plné tribúny v Žarnovici to neskutočne teší a mňa ako žarnovického rodáka o to viac. Takže ďakujem aj všetkým ľuďom, ktorí prišli, ďakujem organizátorom, ktorí pripravili tak výborné podujatie. Veľmi sa teším, že sa mi podarilo vyhrať, v prvom rade ako keby tiež kvalifikovať do toho Grand Prix Challenge, takže ono niekedy výhoda domácej dráhy a domáceho prostredia je veľká, ale zároveň je to také trošku zväzujúce, lebo predsa tie očakávania všetkých ľudí sú veľké, ale našťastie dnes sa mi podarilo potvrdiť to, že som tu vyrástol na tejto dráhe a všetko v podstate bolo podľa mojich predstav. Až na poslednú jazdu, kde som bol druhý, ale aspoň bol pekný súboj. Zhodne po 13 bodov mali Angličania spomínaní Bewley a Lambert, ktorí si teda museli dať ešte záverečnú rozjazdu. Tu sa zadarilo lepšie Bewleymu, ktorý prišiel do cieľa ako prvý a mohol sa postaviť na stupienok s číslom 2 a tretí zostal Lambertovi. Maťovi momentálne po 4 kolách vrátane víťazstva v Prahe patrí s 35 bodmi 7 priečka a čaká ho Grand Prix Challenge v Glasgowe na dráhe, ktorú ešte nikdy nešiel, no jeho cieľom je skončiť v celom seriáli majstrovstiev sveta v prvej šestke.